Čo robiť v prípade emočného jedenia? Poviem ti dobrú správu, pomocou neurolingvistiky sa dá krásne preprogramovať myseľ a emočné jedenie vieš poslať niekde dopreč. To je úžasná správa. Určite poznáš také vety od svojich rodičov ako: od stola neodídeš, kým nedoješ, alebo teraz papáme za maminku, ocka, bračeka a sestričku a mnoho ďalších. Priznám sa, ja niečo podobné poznám taktiež. Moja klientka identifikovala vlastné emočné jedenie v prípade, keď išla na návštevu starkej a tá jej pripravila jej obľúbené jedlo. Ale keďže nechcela starku sklamať, tak ona robila všetko preto, aby to jedlo zjedla. A tým pádom vyvolávala v sebe pocit, že vždycky musí dojesť ten plný tanier, aj keď mala pocit sítosti. Dobrá správa je, že pomocou techniky navnímania samej seba ty si vieš presne rozpoznať, kedy to emočné jedenie u teba vzniklo a aké strategické rozhovory so svojou mysľou vedieš. Keď si identifikuješ presne ten pocit, prečo sa prejedáš alebo prečo si spúšťaš emočné jedenie, tak potom už je to len krok ku technike hypnóza. Vieš si emočné jedenie preprogramovať pomocou hypnózy a ak chceš vedieť presne ako na to, tak ma kontaktuj dole do komentára a ja ti dám všetky odpovede, ktoré potrebuješ.